OK, takže ahojte všetci. Dovolte, aby som vás privítal pri ďalšom diele rozprávania o privlači. A tentokrát, keďže vonku je zima a počasie je už prakticky takmer zimné, tentokrát si niečo povieme o špecifikách večerného lovu teraz v zime, pretože loviť večer sa stále dá veľmi úspešne. Večerná rybačka je stále rybačka, ktorá je úspešná a navyše v takom rozdiele alebo v rozdiele s dennou rybačkou nie je časovo náročná. Chodíme na miesta, ktoré máme vytipované, chodíme chytať na miesta, kde sme si istí, že tá ryba bude, že tá ryba večer príde tam zaloviť. To znamená, že aby sme absolvovali takúto rybačku, netreba byť celý deň v člne, ale netreba pochodiť kilometre po brehu, aby sme dosiahli nejaký úlovok. Stačí prísť na to miesto, o ktorom vieme, že to miesto je dobré a proste chytať len na tom mieste. Ideme tam v zvolenom čase, ideme tam so zvolenou nástrahou a chytáme, až pokiaľ sa ten úspech nedostaví. Je to taký tip aj pre tých rybárov, ktorí naozaj nemajú toho času veľa. Ja medzi tých rybárov patrím, takže viem, o čom hovorím. Jednoducho, je to rybačka na hodinku, na dve, nieraz v hroznom počasí, v zime, v nečase, vo vetre, ale ideme tam na istotu, ideme na to, aby sme chytili tú rybu, o ktorej vieme, že tam príde a že na tom mieste sa jednoducho vyskytovať bude. Takáto večerná rybačka, takáto rana na istotu, tak by som povedal, má ale svoje špecifika. Tie špecifika sú veľmi, alebo tvoria veľmi významný rozdiel medzi takou voľnou rybačkou a povedzme aj medzi večernou rybačkou niekedy cez leto alebo v tej jesenej časti sezóny, pretože musíme k tomu pristupovať úplne inak, ako povedzme, keby sme išli chytať cez leto, na jeseň, na jar, kedykoľvek inokedy. Prečo? Ryba nie je všade. Ryba skutočne nie je všade. Zbytočne budeme chodiť po brehu, zbytočne budeme chodiť kilometre a hľadať tú rybu. Ryba sa vyskytuje len na niektorých úsekoch. Sú to veľmi špecifické úseky, ktoré si proste musíme vytipovať skôr. Veľmi ťažko sa teraz niekam vezmeme, zoberieme sa a budeme chodiť po brehu a budeme proste premýšľať nad tým, kde je ten úsek, kde tá ryba môže byť. Netvrdím, že to nejde, ale zbytočne teraz už zabíjame čas, ktorý by sme mohli tráviť lovom. Ja som spomínal v niektorom z predošlých videí, urobme si čas v auguste, v septembri, proste v čase, keď je zlé počasie vonku, keď je proste nejaké také nepríliš úspešné obdobie. Urobme si čas, pochoďme si tú rieku, počekujme si tú rybu, kde asi je, kde tá ryba loví, kde ju počujeme, kde ju vidíme, čo je to za miesta, či sú prístupné, neprístupné, či tam chodí veľa rybárov alebo nechodí. Urobme si takúto kontrolu, urobme si to proste v tom čase, keď si jednoducho môžeme dovoliť takýto experiment a využíme získané znalosti v tomto zimnom období, kedy už naozaj ideme k tej vode na istotu. Tá ryba, opakujem, nie je všade, je len na určitých miestach. Sú to veľmi špecifické miesta. Ja ich skúsim tak v skratke popísať. Tie miesta, ktoré v tomto čase prechytávam ja. V prvom rade sú to plitké úseky rieky. Plitké, skutočne plitučké úseky rieky, kde by sme za iných okolností tú rybu nečakali ani nehľadali. Hovorím o zubáčovi, takže pri love zubáča platia také zaužívané pravidlá, ktoré nie vždycky sú pravdivé a nie vždycky sú použiteľné pre toho rybára, ale napriek tomu sa ich mnohí rybári držia. Čiže plitké úseky, kde je úplne jedno, aký je podklad. Podmienkou je, aby to bola plitká voda mimo hlavného prúdu, kde je v podstate stojatá alebo veľmi slabúčko prúdiaca voda s hĺbkou 30-50 cm. Úplne to stačí. Je úplne jedno, čo tam je za podklad. Vypustite z hlavy všetky tie reči, že zubáč proste nebude tam, kde je bahno, že zubáč nebude na zarastených, na zabahnených úsekoch. Úplne to ignorujte, nie je to pravda, sú to hlúposti.
Samozrejme, tá ryba tam není celý deň na tom mieste. Tá ryba tam príde večer v tme na veľmi krátku dobu v nejakých špecifických hodinách, ktoré si musíme osledovať. Tá ryba tam príde, zaloví, chytí si jednu, dve rybky a odchádza naspäť na to svoje stanovisko, kde trávi ten svoj čas. Takže nájdeme si takéto miesto. Sú to rôzne zátoky, častokrát sú to zátoky, ktoré sú cez leto v hlavnej sezóne nechytateľné, pretože sú husto porastené vodným rastlinstvom, je tam proste bahno, je to neprístupné, je to skôr močiar, keby som to tak pomenoval, nechytateľná časť rieky, nechytateľný úsek, kde proste tá pozornosť rybára je úplne zbytočná, pretože na tomto mieste jednoducho tú rybu cez leto nechytíme. Ale tým, že je tam stojatá voda, respektíve veľmi slabúčky prúdik, tým, že je tam pokojná voda a proste vždycky v zime, vždy sa tam vyskytuje nejaká drobná rybka. Vždy, či je úplne chladno, či je úplne zima, samozrejme keď to zamrzne, tak nemá zmysel tam chodiť, ale proste v tomto období, aj keď je už voda hodne studená, vždycky sa v týchto miestach vyskytuje drobná rybka. Ešte stále teraz, keď prídete k vode a hodíte tam čelovku, tak vidíte, že v tej vode sú pomerne veľké krdle belíc. Ešte stále sú tie beličky na týchto plytkých úsekoch, no pretože tam majú kľud. Je tam kľud, je tam pokojná voda, nájdu si tam potravu, stále tam proste vedia zotrvať a ten zubač prirodzene ide za nimi. Takže takéto úseky, ktoré sú naozaj cez leto nechytateľné a rybármi ignorované, v zime, keď to vodné rastlinstvo opadne, keď proste prídu prvé mrazíky, vodné rastlinstvo zmizne, alebo teda príde ochladenie, vodné rastlinstvo zmizne a urobí sa nám takáto voľná zátočka s plitučkou vodou, kde je naozaj hĺbka 30-50 cm, ideálne miesto na nočný lov zubača, ideálne miesto. Ďalej sú to plíčiny vedľa brehov, plitké úseky vedľa brehov, ktoré proste zase znamenajú to, že voda tam tečie o niečo pokojnejšie než v hlavnom toku. Tá malá rybka sa tam zdržuje, samozrejme, pretože tam má kľud, cíti sa tam bezpečne. Ešte ideálne je, keď je tam povedzme nejaké rastlinstvo, ktoré sa nakláňa alebo do tej vody zasahuje, kde sa môže ukryť. Tá malá rybička tam stále je, ona tam je tam pokojná voda, je tam plíčinka, stále si tam nájde, je to mimo hlavný prúd samozrejme, stále si tam, nájde nejakú potravu, ale hlavne nájde si tam kľud. A samozrejme ten zubáč tam pôjde v noci loviť, pôjde za tou rybkou, keď tam tie beličky sú, tak na 100% sa tam zjaví aj ten zubáč. Ďalej sú to také úseky, kde je povedzme hlboká časť rieky, ale na niektorom mieste sa to tak náhle zdvihne na takú plíčinku, také nazvem to, že ostrovčeky. Pličie, ja som teraz spomínal, mám jeden úsek rieky, kde je voda po obidvoch stranách do hĺbky nejakých do 6 metrov to ide a naraz je tam taký 20-30 metrov dlhý úsek, kde proste sa tvorí taká plíčinka, kde je hĺbka 2 metre. Takisto jeden z ideálnych úsekov na takéto nočné chytanie. Ak sa vieme na takéto miesto dostať, ak ho objavíme, tak určite na 100% ten zubáč sa tam v noci ukáže. Opakujem, ignorujte to, že tam je podklad, že to sú zabahnené úseky, kde naozaj sa rybár neodváži vstúpiť, pretože by uviazol v bahne. Možno sa dá súhlasiť, keď asi nie celkom, ale možno sa dá súhlasiť s tým, že zubáč povedzme väčšinu svojho času trávi na nejakom čistejšom mieste, ale pri tom loví kdekoľvek, loví tam, kde je tá ryba bez ohľadu na to, či tam je podklad, štrk alebo bahno, je to úplne jedno. Proste pokiaľ tam je drobná rybka, ten zubáč tam za mnou pôjde. Čiže toto sú tie miesta, kde jednoducho vyhľadávame toho zubáča pri nočnom chytaní teraz v tomto neskoro jesennom chladnom období. Aby sme mohli úspešne vyraziť na lov, musíme dodržať nejaké pravidlá. To prvé pravidlo, alebo taká prvá časť prípravy na takýto lov začína už doma. Nachystáme si výbavu tak, aby sme mali všetko po ruke. Možno je vhodné pripomenúť, že nosíme si so sebou minimum výbavy, nebudeme potrebovať veľa tej výbavy. Nosíme si minimum výbavy, všetko, aby sme mali po ruke, nepotrebujeme veľa nástrah, stačia nám 2-3 nástrahy, len aby sme niečo so sebou mali.
ten lov není dlhý, týchto úsekov nie je zas tak veľa a máme ich prelovené za pomerne krátke časové obdobie, čiže nemá zmysel sa vyhotovať na nejakú letnú rybačku s množstvom nástrah a tak ďalej. Ja celkovo som zástancom minimalizácie pri vychystávaní sa na ryby. Čiže urobme všetko tak, aby sme mali všetko po ruke. Prúd, výbavu potrebnú a povinnú rybárskú výbavu, všetko máme po ruke. Nástrah minimum, v malej krabičke do vrecka, 2-3 woblery, úplne to stačí. Viacej potrebovať nebudeme. Všetko si uložme tak, aby sme to mali po ruke, aby sme nemuseli zbytočne, keď už prídeme k vode, prehľadávať niečo, čo kde mám hľadať, bože, kam som to dal, čo s tým a tak ďalej. Všetko máme po ruke. Prídeme k vode. Nesnažme sa autom natlačiť sa až k vode. Zaparkujme ďaleko od vody, ďaleko od úseku, ktorý ideme prechytať. Ja parkujem 100 metrov zhruba od úseku, ktorý chcem prechytať. Parkujem tam preto, lebo proste nechcem si tú vodu presvietiť a nechcem si tú vodu vyplašiť hlukom. Je zima, večer je všade kľud. Nechytáme na miestach, kde je korzo, kde sa nám premáva množstvo ľudí. Chytáme na miestach, kde je kľud, kde tá ryba má kľud. Potrebujeme také miesto, aby tá ryba došla k brehu. Ideme tam, zbytočne si to miesto nepoplašme. Keď je to miesto ideálne, zodpovedajúce tomu popisu a my tam tú rybu skutočne čakáme, nepokazme si to. Zbytočne tam nesvieťme už pred príchodom, zaparkujme radšej ďalej. 50-100 metrov od vody, nechajme tam auto tých 100 metrov prejsť pešo, to není pre nikoho žiadny problém. Zaparkujme, vychystajme sa, všetko si uložme tak, aby sme to mali po ruke. A prichádzame k vode. Ja odporúčam, pokiaľ sú to miesta, ktoré nám nie sú až tak dobre známe, ja odporúčam prísť tam niekedy cez deň a prejsť si to miesto, zmapovať si ho, uložiť si ho do pamäti. Aby sme zhruba, keď tam večer prídeme, aby sme zhruba vedeli, čo kde je na zemi nejaký konár, kde sú nejaké stromy, rastlinstvo a tak ďalej. Aby sme tam neblúdili, zbytočne nechodili popri tej vode a neplašili si tú opatrnú rybu. Aby sme zhruba mali v pamäti, čo kde asi je, tie miesta nie sú veľké, aby sme vedeli zhruba, kam sa postaviť, kam sa nepostaviť. Nelámali sme tam konáre, nepredierali sa zbytočne nejakým rastlinstvom, nejakými šašinami alebo niečo, tým nerobili zbytočne hluk. A potom večer, keď tam prídeme, aby sme už išli na ostrov. Ideme tam, už vieme, kam sa postaviť, vieme, čo treba obísť, vieme, kadiaľ zhruba je tá cestička, kadiaľ sa dokážeme pohybovať popri tom brehu. A ideme už proste chytať na ostrov. Minimum výbavy, ako som spomenul, ja si nosím 2-3 woblery, malá krabička, úplne mi to stačí. Prečo? Pretože to množstvo rýb, ktoré sa na tom úseku vyskytuje, není nekonečné. Ideme chytať rybu, kde povedzme na prelovovom úseku čakáme 2, 3, možno maximálne 4 zábery. Viacej pochybujem, že tam dostanete, i keď myslím si, že už 2 zábery je fajn, pretože samozrejme ticho, tma, zimné obdobie, všade kľud. A než zdoláme prvú rybu, tak samozrejme si tam všetko po okolí poplašíme. Nemusí to byť pravidlom, hlavne v prípade tých väčších zubáčov. To není až také pravidlo, že proste všetko tam máme rozplašené, hej, tie menšie zubáčiky sú podľa mňa menej opatrné a dokážeme, povedzme, ako mne sa minule podarilo v priebehu pol hodiny bez problémov na jednom mieste chytiť 2 ryby, jednoducho, ale v prípade tých väčších rýb, pokiaľ tú rybu väčšiu zdoláme, pokiaľ tú rybu teda bezpečne vypneme, pustíme a tak ďalej, tak to chce aj teda nejakú manipuláciu, chce to aj nejaké svetlo, chce to aj nejaký pohyb na tom brehu, čiže to miesto si poplašíme, nemusíme toho naozaj so sebou nosiť veľa, tých záberov veľa nebude, potrebujeme len tú základnú výbavu. Prídeme k vode. Minimalizujme chodenie po brehu, minimalizujme chodenie, dupotanie, praskanie, lámanie konárov nohami, minimalizujme akýkoľvek ruch, ktorý proste minimalizovať dokážeme, eliminujme čo najviac rušivých vplyvov. Snažíme sa nesvietiť. I keď musím teraz povedať to, že chytáme na miestach, ktoré sú plitké, kde sa ešte vyskytujú sporadické porasty toho vodného rastlinstva, ktoré sa nám chytajú na wobbler. Hovorím o chytaní s wobblermi na mieste, ktoré je hlboké 30 cm, nemá zmysel prechytávať gumou.
Pri tých náhodoch je tma v noci, nevidíme celkom dobre, kam nahadzujeme, nevidíme, čo unáša voda. Jednoducho dosť často sa nám stane to, že svojou nástrahou zoberieme nejaký trst toho rastlinstva, alebo proste trojhačíkmi zoberieme nejaký poraz, ktorý musíme z toho háčika uvoľniť. Využívajme čo najviac červené svetlo. Odkloňme sa od miesta, ktoré prelovujeme na opačný smer alebo aspoň nabok. Čelovku rýchlo prepnime do červeného módu. Používajme to červené svetlo čo najviac, aby sme si neplašili zbytočne tú rybu, ktorá je veľmi opatrná, ktorá proste jednoducho, pokiaľ tam bude príliš veľa toho rušenia, tak nám tam nepríde. Nepríde nám tam. Dbajme o dobrý chod nástrahy. Určite nevláčme s woblerom, na ktorý máme nachytanú nejakú trávu, nejaké proste niečo, čo by ten chod toho wobblera menilo. Chytáme na nástrahy, ktorým veríme. Musíme chytať na nástrahy, ku ktorým máme maximálnu dôveru. Vôbec neodporúčam, aby sme išli k vode a každých 5, 10, 15 minút tam menili nástrahy, zbytočne svietili, zbytočne praskali istiacimi gombíkmi na krabičkách, ktorých máme wobblery, robili akýkoľvek zbytočný hluk. Chytajme na nástrahy, ku ktorým máme maximálnu dôveru. A keď už potrebujeme vymeniť nástrahu, tak nerobme to naozaj často, nerobme to zbytočne, nechytáme cez leto, chytáme v zime, chytáme maximálne opatrnú rybu. Ten wobbler musí mať 100% chod. Keď sa nám chytí na ňo rastlinka, alebo máme pocit, že ten chod není ideálny, radšej si to skontrolujme, obetujme chvíľočku to svetlo, skontrolujme si, poprípade niekde sú v pozadí, je vidno treba z lampy verejného osvetlenia a tak ďalej. Pozrime si na ten wob proti tomu svetlu, väčšinou tam je vidno, keď nám niečo na tých háčkoch visí. Skontrolujme si to, aby ten wobbler mal dokonalý chod a nič jeho chod nebrzdilo, nemenilo. Chytáme v plytkej vode, v slabom prúde. Takže ten wobbler sa musí pohybovať prirodzene. Vedenie nástrahy. I keď som si istý, že názory mnohých ľudí sa budú líšiť, ja odporúčam maximálne pomalé vedenie nástrahy, maximálne pomalé vedenie nástrahy, ktorú vedieme len tak rýchlo, aby pracovala. Maximálne pomaličky, maximálne pomaly, vedieme ju len toľko, aby pracovala. Keď cítime chod toho wobblera v prúte, tak je fajn. Cítime, že ten wobbler pracuje. Nemá zmysel podľa mňa robiť tou nástrahou nejaké pošklby, robiť tou nástrahou nejaké rýchle pohyby, zrýchlenia, spomalenia. Prečo? Pretože voda je studená. My sa s tým wobblerom nesnažíme imitovať rybičku, ktorá uteká z toho miesta, ktorá sa naplašila nejakého dravca, alebo proste niečo sa tam zlakla a uteká. Imitujeme rybku, ktorá je spomalená studenou vodou a proste si len tak prebýva, len tak sa pohybuje v tej studenej plytkej vode, len tak tam proste je a nič významné nerobí. Ideme tým wobblerom len tak, aby ten wobbler pracoval, aby sa ten wobbler kmital. Vôbec sa nesnažme o rýchle ťahanie, nesnažme sa o nejaké zbytočné pošklbávanie z vlastných skúseností. To hovorím, niekto má možno iné skúsenosti. Toto sú moje skúsenosti. Nesnažme sa o nejaké zbytočné oživovanie toho pohybu. Nahodíme a ťaháme. Odporúčam súvislé ťahanie, nič len súvislé ťahanie, tak pomaly, ako to len ide. Najpomalšie, ako sa dá, aby ten wobbler pracoval. Nič iné robiť nemusíme. Ten zubáč nám nepôjde za rybkou, ktorá tam tancuje, ktorá tam uniká. Je to neprirodzené na túto dobu, na tú studenú vodu. Tá rybička je spomalená tou studenou vodou, takže nemá už toľko temperamentu. A ten zubáč to vie, takže ideme tam, chytáme tak prirodzene, ako sa len dá, najprirodzenejšie, ako je možné. Keď nástrahou chytíme dno, alebo nejakú plíčinu, alebo nejakú rastlinu, alebo niečo proste, čo je v tej vode, pretože chytáme na naozaj plytkej vode, nerobme nejaké, že to chceme odtiaľ vyšklbnúť. Okamžite prestaňme ťahať a čakajme, či ten wobbler nevystúpa, neuvoľní sa sám z tej prekážky. Väčšinou sa to aj podarí. Keď sa to nepodarí,
tak nemáme samozrejme inú možnosť, ako ho odtiaľ dostať. Ale o tom je to, čo hovorím, že prídime tam cez deň a pozrime si to miesto. Pozrime si, ako to vyzerá, zmapujme si to, čo tam asi je, kde asi môžeme nahadzovať, kde asi nahadzovať nebudeme, aby sme teda už v noci mali aspoň takú predstavu, že na akom teréne chytáme, čomu sa tam musíme vyhnúť, čomu sa tam bude treba vyvarovať a tak ďalej. Takže majme to v pamäti a keď už teda musíme, že sme napevno uviazli v nejakom trese rastlinstva, tak už naozaj keď musíme, tak buď chytíme šnúru a vytiahneme to odtiaľ, rozhodne nerobme nejaké takéto sekanie prútom, aby sme tou šnúrou čerili vodu, to absolútne neodporúčam. Vytiahnime ten vob z tej prekažky, je to rastlinstvo, teraz v zime tá byl toho rastlinstva není už nejaká silná, rýchlo nám to povolí a dokážeme to uvoľniť. Keď to nedokážeme ten wobbler očistiť pomocou svetla, ktoré máme k dispozícii, tak samozrejme musíme zapnúť čelovku. Otočme sa bok, na opačný smer, hoďme sa do červeného svetla, očistíme háčky, očistíme lopatku wobblera a chytáme znova. Maximálny kľud vôbec neodporúčam, nejaké prešlapovanie na mieste, chodenie hore dolu. Robme čo najmenej krokov, čo najmenej dupotu, snažme sa byť tak nenápadný, ako to len ide. Nástrahy. Ja používam v tomto období dva typy nástrah, tak to nazvem. Obidva sú dvojdielne plávajúce wobblery. Jeden je Salmo Fanatic 7 cm, wobbler number one u mňa, jednoznačne tento wobbler, ja o ňom často hovorím a verím, že často o ňom hovoriť budem. Taká dvojka v tomto období Rapala Jointed dvojdielny wobbler, takisto vo verzii 9 cm. Prečo používam aj takýto wobbler? Pretože pri Fanatiku nikdy nedosiahnem to, aby mi išiel iba po hladine. Chytáme na plitučkej vode, on sa vždycky trochu ponorí. Vždycky sa trochu ponorí. Takže môže sa stať, že viac mi bude chytať to rastlinstvo a proste tie nečistoty na dne alebo vo vode, ktoré sa vyskytujú. Kdežto tá rapalka, najmä pri pomalom ťahaní, ide len po hladine. Ide len po hladine, neponára sa, pri tom pomalom ťahaní ona vôbec pod hladinu nepôjde. Čiže minimalizujem tým pádom to zachytávanie tých zelín, zachytávanie tých nečistôt a minimalizujem tým pádom samozrejme potrebu čistenia tých háčikov. Ako som povedal, dbajme na to, aby wobbler mal dokonalý chod, aby ho nič nebrzdilo alebo nemenilo jeho chod. Čiže toto sú dva také wobblery, ktoré odporúčam ja zo svojich skúseností. Vôbec sa neberme do nejakých zbytočne nafektovaných nástrah s výrazným pohybom, s nejakým zvukovým prejavom. Nič také nepoužívajme. Snažme sa byť tak nenápadní, ako to len ide. Snažme sa byť čo najviac proste prirodzení, aby sme tomu zubáčovi nedali žiadny podozrievavý signál. Ten zubáč je opatrený extrémne v ktoromkoľvek ročnom období a o to viac to platí teraz v zime. Takže ja odporúčam takéto typy wobblerov, wobblery, ktoré idú po hladine, ktoré majú taký ten prírodzený hadovitý chod. Môže to byť akýkoľvek, samozrejme iný wobbler. Podmienka je, aby sa držal čo najbližšie k hladine, pretože chytáme naozaj na plitučkých vodách. Čiže vôbec nejaké wobblery, ktoré sa zanárajú hlbšie, alebo wobblery, ktoré proste nám pôjdu do stĺpca vody, nedokážeme na takýchto miestach s tými wobikmi chytať. Čiže takto. Výbava tak jemná, ako som aj opisoval v niektorom z minulých videí, tak jemná, ako nám spôsob lovu, miesto a revír, na ktorom chytáme, dovolí. Keď chytáme na revíri, kde sotva budeme čakať záber sumca alebo záber nejakej lepšej ryby, kľudme voľme slabú údičku, slabú šnúru, využijeme potenciál toho jemného vybavenia na dosiahnutie jemnejšieho, prirodzenejšieho chodu nástrahy. Ale samozrejme, pokiaľ chytáme na revíri, kde môže nám kľudne zabrať sumec, pretože pri týchto nočných lovoch to není až také výnimočné. Aj v zime, kľudne v decembri, chytíme sumca. Ja mám pochytaných, opisoval som to v jednom z videí, mám pochytaných sumcov metrovky o 8, o 7 večer
v tme, v ľadovej vode, ten sumček takisto ako zubač príde do tej plíčinky, pretože stále tam tá belička je, sú tam hrúzy, sú tam bíčkovia, stále tam si tú malú rybku nájde, není to nič výnimočné, že ten sumček príde do tej plíčinky a tiež sa tam snaží uloviť si tú rybku a zabere nám na wobbler. Takže pokiaľ máme miesto alebo revír, kde predpokladáme, že nám môže zabrať aj slušnejšia ryba, samozrejme výbava musí tomu zodpovedať. Ja teraz používam na lov, používam prútik 5 až 15, o gramáži 5 až 15 fastovou akciou. Šnúrku používam 0,09, karabínku používam na 12 kg, samozrejme trojhačiky kvalitné, používam Ovner ST36, na wobbleroch mám háčky ST36. Sú to háčiky, toto náčinie je dostatočne pevné a je dostatočne odskúšané na to, aby som mohol povedať, že metrovku sumčeka bez akýchkoľvek problémov zdolám s touto výbavou. Že keď mi zabere takáto rybka, tak sa nemusím zlaknúť čo teraz, ale viem, že bezpečne takéhoto sumčeka zdolám. Mám niekoľko sumčekov už zdolaných na tejto výbave z minulých rokov, nevidím v tom žiadny problém. Je to taká výbava, ktorú používam ja. Samozrejme, pokiaľ je náročnejší revír, alebo teda je možné, že tam zaberie aj lepšia ryba, tak určite treba na výbave pridať. A ako som opísal, naopak, pokiaľ máme revír, kde vôbec nečakáme záber takejto ryby, jednoducho, tak máme možnosť ubrať a ísť s tou tvrdosťou náčinia ešte dolu. Samozrejme, vráti sa nám to na citlivejšom chode, citlivejšom vedení nástrahy a samozrejme môžeme tým dosiahnuť aj zvýšený predpoklad toho záberu. Čiže toľko také špecifika toho nočného lovu. Skúsim to tak zhrnúť. Absolútna opatrnosť už pri príchode k vode. Minimum výbavy, všetká výbava po ruke, aby sme nič nehľadali, nehrkotali, necinkali tam niečím, aby sme proste zbytočne nerobili pohyby. Minimalizácia pohybu pri vode, minimalizácia svetla pri vode. Snažiť sa jednoducho mať všetko po ruke, chytať z vopred zvoleného miesta, aby sme tam nechodili, nerobili kroky a byť trpezlivý. Byť trpezlivý. Ak je to miesto, o ktorom vieme, že tá ryba tam prísť musí, keď je to vyslovene takéto miesto, na ktorom vidíme, že tá ryba tam večer príde, tak verme tomu miestu. Ja som včera bol pri vode, bola strašná zima, fúkal vietor, bolo odporné, hnusné počasie, no ale nemôže sa privlačiar vzdať, jednak toho času nemáme na zvýš, musíme brať ten čas, ktorý je, takže išiel som na ryby a jednak verím tomu svojmu miestu. Viem, že tá ryba tam príde, verím tomu svojmu miestu a proste viem, že keď budem trpezlivý, tak ten úlovok tam dosiahnem. A podarili sa mi 2 zubáče včera. 79,5 cm a myslím, že ten druhý bol rovných 80 cm, čož je na takéto obdobie a na krátku večernú vychádzku myslím si, že veľmi dobrý výsledok. A je to jednoducho preto, lebo dodržiavam všetko toto, čo som opísal v tomto videu. Všetko toto musí byť. Samozrejme, keď vyťahneme rybu takejto veľkosti, aj to uvoľnenie z wobblera, aj proste celý ten proces, než tú rybu vyťahneme, odmeriame, zdokumentujeme, pustíme, tak sú to nejaká minútka, 2, počas ktorých musíme mať aj zapnutú čelovku. Tak nečakajme, že hneď ako toto všetko urobíme a začneme znovu chytať, tak budeme mať znovu záber. Určite budeme musieť proste počkať minimálne, ja neviem, 20 minút, pol hodinku, kým sa situácia ukludní a kým povedzme zase nejaká ryba tam príde. No ja včera som druhý záber dostal po hodine lovu, ale ísť na 1,5 hodiny k vode a chytiť 2 takéto nádherné ryby, to považujem za super zážitok. Takže vôbec sa toho nebojme, že keď po takomto zábere, po takomto zážitku príde dlhé obdobie nebrania, vôbec sa nebojme, neznamená to, že je dochytané, musíme byť trpezliví. Chytajme povedzme toľko, čo nám naše časové možnosti dovolia. Ak idem k vode a mám 1,5 hodiny čas alebo hodinku čas a chytím takúto rybu a povedzme zostáva mi, ja neviem, 30 minút lovu, tak nemusím si povedať, že aj takto tu mám rozplašené, idem domov, skúšajme ďalej, tá trpezlivosť je predpoklad. Takisto keď prídem na tie ryby a nemám prvú pol hodinu záber alebo nemám prvú hodinu záber,
Nemusí to znamenať, že miesto je hluché. Je dôležité tomu miestu veriť. Znamená to toľko, že tá ryba tam možno ešte neprišla. Tá ryba tam chodí len v určitých časových okamihoch, ktoré môžu byť radovo nejaké 2 hodinky. Musím sa proste trafiť do toho kalendára, do toho časového rozmedzia tej ryby. Takže nemám hodinu záber, no nič sa nedeje, chytám ďalej. Tomu miestu musím veriť, keď viem, že to miesto splňa tie parametre, tak mu proste musím veriť a jednoducho chytám, až keď nepríde ten záber. A keď príde ten záber a je, povedzme, vymyslím si, ja neviem, 6-7 hodín večer, tak si môžem byť istý, že aj zajtra, pozajtra, alebo proste pokiaľ to miesto úplne neprechytám, tak je vysoká šanca, že v tom čase ten záber opäť dostanem. Takže nevzdávať to, skôr proste byť opatrný, byť trpezlivý, byť jednoducho pripravený na to, že ten úlovok, tá ryba tam je a že proste musím jednoducho urobiť všetko preto, aby som, ja ako rybár musím urobiť všetko preto, aby som tú rybu dostal. Tak to je asi v skratke tak, čo by som odporúčal pri tomto večernom, alebo nazvem to kľudne nočnom, veď tma je už o nejakej 4. 5. nočnom chytaní. A čo je ešte pre rybára, alebo čo by som chcel poprosiť všetkých, chytáme aj pekné ryby. Ja viem, že je mnoho ľudí, ktorí proste to berú inak ako ja, alebo ako rybári, ktorí sú nadstavení ako ja. Ale chcel by som vás poprosiť, púšťajme tých zubáčov. Ryby tejto veľkosti, to už sú rybky, ktoré proste garantujú tej vode to, že tá ryba sa tam môže rozmnožiť, že nám prinesie ďalšie ryby do toho revíru a že proste nebudeme musieť o pár rokov nadávať, že tam nemáme čo chytať. Ja celkovo som proti tomu, aby sa ryby od vody odnášali, nepáči sa mi to. Je to samozrejme voľba každého jedného z nás, ale ja si odnášam rybu od vody vo foťáku, zakiaľ čo tá ryba pláva ďalej a dostáva tú možnosť žiť ďalej, rozmnožiť sa. A je to určitým spôsobom aj naše prispenie k tomu, aby sme nielen dnes, ale aj o pár rokov mali v tom revíri čo chytať. Ja viem, že veľa ľudí je aj tak nadstavených, že sa rado pochváli kamarátom kadekde, že možno je aj taký, niekto je možno aj tak kulinársky založený, že si vie tú rybu pripraviť a proste aj možno má rád tú rybacinu, ale neviem, môj názor je taký, že keď si zoberiete raz, dvakrát do roka nejakú 60-ku zubáča asi, no povedzme, že v tej vode stále niečo nechávate, ale odnášanie 80-tok, 90-tok, videl som 93 zubáča brať od vody. To sa mi zdá už, neviem jak to nazvať, no to je proste, to sú ryby, ktoré by mali byť povinne zostávať v tej vode. Myslím, že aj niektoré organizácie to tak majú vo svojich povoleniach nadstavené, že majú maximálnu hranicu, teda dĺžky ryby, ktorú si môžete privlastniť. Nerobme to, neberme tie veľké ryby, púšťajme to, zvlášť v tomto období, buďme k tej rybe šetrní, opatrne ju odopníme s háčkou, opatrne ju pustíme, dajme tej rybe čas na zotavenie. Tá ryba dostane možnosť opäť sa rozmnožiť a vráti sa nám to v podobe toho, že budeme aj o pár rokov mať čo v tých našich revíroch chytať. Dúfam teda, že to tak bude, že naozaj tých zubáčov, tak ako ich je málo, že ich nebude ešte menej. Priatelia, držím vám palce, sezóna ešte neskončila, chytáme úspešne ďalej. Zás niekedy, keď bude čas, sa prihlásim s nejakým ďalším takýmto teoretickým videom. Nech vám berú, ahoj.